dnešnom videu by som chcel predstaviť jednu veľmi zaujímavú modelovú radu od Pateku. Táto línia nie je úplne známa hlavne u tých novodobých milovníkov hodiniek a táto modelová rada sa volá Neptune. Takže Neptune bol predstavený v roku 1996, kratučko pred predstavením Aquanautu. Referencií tejto modelovej rady samozrejme je viacej a musím povedať, že mi príde taká najvhodnejšia pre dnešnú dobu a taká asi najkrajšia z tejto celej modelovej rady práve referencia 5085 Moonphase rezerva náťahu. Dôvodom číslo 1 je to, že sú hodinky z ocele, čo je u Pateku samozrejme veľmi zriedkavé a žiadané. Dôvod číslo 2 je asymetria rozloženia ciferníku, ktorá nápadito pripomína modernejší a robustnejší ikonický model, o ktorom si povieme v druhej časti videa. Trošku k funkciám. Hodinky obsahujú mimocentrálnu sekundovú ručičku, na pozícii 7 máme potom dátum, mesačnú fázu a pozícia 10-11 je ukazovateľ rezervy náťahu, čo je veľmi praktická a veľmi pekná funkcia alebo indikátor. Veľkosť hodiniek je 37 mm, výška je 9,6 mm, integrovaný oceľový ťah, hodinky sedia na ruke fajn, sú veľmi decentné, tá veľkosť aj váha celkovo je veľmi príjemná. Kaliber 240 PS IRMC LU. Je to 3-hercový strojček s 22 karátovým mikrorotorom. Je to veľmi pekne vypracované na tú dobu, naozaj strojček je veľmi pekný aj po vizuálnej stránke. Produkcia hodiniek bola veľmi malá, tak ako som povedal, v roku 96 boli predstavené. Konkrétne 5085 Moonphase vo videu bola do ponuky daná v roku 98, ukončenie Neptunu bolo potom v roku 2005. Týchto hodiniek je naozaj na trhu mimoriadne málo. Oceľové hodinky od Pateku sú sami o sebe veľmi vzácne. Keď bereme do úvahy takúto krátku produkciu, tak naozaj to je, na trhu sa objavuje len hrstka takýchto hodiniek. Integrovaný náramok samozrejme, ako pri oceľových modeloch sme zvyknutí. Tuto musím povedať, že naozaj spona preklápacia zase opäť spomeniem sa odopína relatívne ťažko, do kalibru prechádzajú nárazy, stále to fixujem na nohe. Spona ináč identická ako 5711, 5980 Nautilus, čiže aj tuto vidíme podobnosť už teda s modernými oceľovými športovými Patekmi. Takisto krytka, ktorá prekrýva spojenie náramku, je dizajnovo prakticky identická napríklad s 5711. Veľmi praktický ukazovateľ rezervy náťahu oceňujem, je skvelé vidieť, koľko je ešte energií v pérovníku. Hodinky sa samozrejme naťahujú automaticky, pochopiteľne je možné ich ale aj natiahnuť manuálne. Na mňa osobne tieto hodinky pôsobia veľmi dobré, je to Patek, je to veľmi jedinečný oceľový model, naozaj veľmi zriedkavý, kvalitovo nemusíme o tom diskutovať, je to veľmi vysoká kvalita aj na tú dobu, čo napríklad pri iných značkách až tak není cítiť. Celkovo hodinky majú určitý vintage feeling, ťažko povedať, rozhodnúť sa pre tento model možno môže byť aj z toho dôvodu, že alternatíva, ktorá za chvíľočku bude ukázaná, pre tento model je niekoľkonásobne drahšia, takže toto by mohol byť jeden z faktorov, prečo by mohol byť práve Patek 5085 minimálne zaujímavý aj z tohto dôvodu. No a Neptune Moonphase 5085 má samozrejme svojho nástupcu z môjho pohľadu. Tentokrát som ho pripravil v Rose Golde pre spestrenie. Nech sa páči, Big Boy! Takže právoplatný nástupca Neptunu Moonphase 5085 je práve Nautilus 5712.
Znalci ale zbystreli, pretože vedia, že najprv ale bol robený referenc 3712, vyrábal sa len veľmi krátko, následne bol nahradený referenciou 5712, ktorá sa mimo ocele vyrábala aj v rôznych iných drahých kovoch. Rozdiel medzi 3712 a 5712 je veľmi minimálny, voľným okom prakticky nerozpoznateľný, hodinky sú identické, sú tam veľmi drobné zmeny v púzdre, ktoré nie sú nejak rozoznateľné jednoducho a voľným okom. Znalci opäť zbystrejú a vedia, kam pozerať, a v tomto prípade, keď nájdete na ciferníku na pozícii 7 index, tak je to v prospech modelu 3712, takže takto sa dá rozoznať model 3712 od referencie 5712. Samozrejme, toto platí v oceli, keďže referencia 3712 sa robila len v oceli. Hodinky vo videu sú v rose golde, tento model je discontinued, aktuálne je v ponuke posledná verzia, ale je to full rose gold, to znamená včetne ťahu, a je nie so sivým, ale s hnedým ciferníkom. Takisto preklapacia spona z rose goldu je úžasná, je veľmi robustná, veľmi kvalitná, naozaj veľmi honosná. Takže Nautilus. Nautilus je modelová rada, ktorá ma sprevádza celý môj hodinársky život. Táto modelová rada je pre mňa láska. Musím povedať, a použijem opäť svoju rétoriku, ľudia, ktorí majú na zápesti takéto hodinky, tak z môjho pohľadu majú naozaj to skutočné žezlo, to skutočné kráľovské žezlo. Asi nie nadarmo by som povedal, že modelová rada Nautilus patrí medzi lídra trhu aktuálne. Je to jedno z toho najlepšieho, čo trh aktuálne ponúka. A aby sa to mohlo stať, tak takéto prvenstvo samozrejme nie je ilúzia, ale pochopiteľne záujem. Čo mimochodom potvrdilo aj predstavenie novej modelovej rady Kubitus, ktorá podľa mňa definitívne spečatila prvenstvo Nautilu. Mohlo by sa zdať, že každé video ukončujem tým, aké sú tieto hodinky najlepšie. Môj otec, keď žil, nosil hodinky značky Fossil a on sa z nich dokázal neuveriteľne radovať, z čoho som bol aj ja nesmierne šťastný, bolo to až fascinujúce. A tým chcem povedať, že rozumiem každému nositeľovi hodiniek, v prvom rade to musí robiť radosť a úplne to chápem. Moja práca, moje vízie a moje sny a dlhoročná cesta ma ale priviedli k jednému poznatku, a to je to, že viem rozlíšiť kvalitu od nekvality. A preto je v mojich videách a recenziách len vysoký level. Takýto je môj pohľad, takýto je môj postoj a takáto je vízia tohto kanálu. A pevne verím, že aj v Česku, Slovensku sa nájde skupina ľudí, ktorí rozumejú tejto hodinárskej latke, a aj keď aktuálne možno nie sú nositelia, nezavrhujú to, ale vizualizujú tak, ako som ja vizualizoval pred 15-20 rokmi. Amen.